Tak ciele meditácie sú viaceré, ale z hľadiska stavu mysle alebo stavu vedomia meditujúceho môžeme povedať, že je to veľmi podobné tomu, čo teraz vidíte na tomto zábere. Že tu máme teraz veľmi pekný taký prehľad do krajiny, ktorá je pod nami, pretože sme vystúpili hore. Každý turista to určite pozná, že keď vyjde na nejaký výhľad, tak zrazu sa mu otvorí taký pekný pohľad do krajiny. A to je aj určitý duševný zážitok, ktorý s tým je vždy spojený. Že človek spravidla sa na takomto mieste cíti relatívne slobodne, ľahko, trošku tak akoby povznesenie na trápenie každodenného života a cíti naozaj určitý nadhľad alebo prehľad. A niečo veľmi podobné platí pri meditácii, tým, že sa človek vlastne akoby podvihuje k určitej vyššej pravde alebo k nejakému stavu vedomia, ktorý je vlastný človeku, ktorý dosiahol určitú múdrosť a zrelosť. Tak vďaka tomu dokáže tiež získať určitý nadhľad nad svojimi každodennými problémami, väčší pokoj. A z tohto stavu meditácie, keď ho pestuje pravidelne, dokonca potom dokáže ten svoj každodenný život elegantnejšie zvládať a viesť.